Dobrý deň, počúvate alebo pozeráte podcast Stratégii OK 360 stupňov. Aj dnes budeme hovoriť o komunikácii. Ja som Lucia Ležovičová a vítam hneď troch hosťov a ešte akých super. Rastio Uličný, Kamil Charvát, Jarovík, Emu Vesačien. Vítajte, ahojte. Dobrý deň. Skúsme si v úvode nášho rozhovoru nevšímať súťaže v kreativite a efektivite. Aký rok má za sebou Emu Vesačien? Rastio. Dobrý. Som povedal, že veľmi dobrý. Alebo veľmi dobrý, áno. Ale ja stále hovorím jednu vec. Je úžasné, keď končíme rok s nejakými ľuďmi a je úžasné, keď začíname ten ďalší rok s tými istými ľuďmi. To znamená, že máme zastabilizovaný tím a môžeme zapustiť do nového roku. Čiže toto sa nám tento rok úplne podarilo. Doplnili sme pár ľudí a pracovali sme až tak, že výsledok je ten, ktorý je. Kamil, čo definovalo zásadne rok 2025? Pre MUV? Áno. Tak asi sú tam dve také veľké konštanty. A síce biznisovo to bol určite tender VUBčky, ktorý sa nám podarilo nejakým spôsobom sfinišovať, za ktorý sme veľmi radi. A som rád, že sme s tým klientom rovno aj potvrdili nejaké výsledky na súťaže kreativity, kde sme dostali od neho túto šancu a dôveru. A zároveň určite z hľadiska nejakej prestíže a nášho nejakého prežívania tej branže to bolo potom to ocenenie agentúry roka, na ktoré sme čakali, pomôžte mi, 11 rokov. 11 rokov. Takže určite aj toto, sú to také dve satisfakcie, ktoré, ak by som mohol vypichnem tieto dve. Z pohľadu ľudí, ja som si nevšimla žiadne nejaké veľké zásadné posuny, nejaké odchody a príchody. V Sači na trhu máte aktuálne povesť stabilného zamestnávateľa bez veľkej fluktuácie, je to tak? Je to tak, akože pribudlo niekoľko nových ľudí a to súvisí aj s tým ziskom VUBčky, ktorú Kamil skloňoval. Ema Marišová, Peter Baslík nám pribudli. A taký možno najväčší odchod, ktorý sme zaznamenali, bola Tatiana Bača, ktorá išla na materskú dovolenku a nahradila ju Petra Barčáková. Ale inak musím povedať a zaklopať si, že toto je jedno z takých najstabilnejších období v našej agentúre. Ja ešte doplním, že je super, že sa aj vracajú ľudia, ktorí u nás pracovali. Takže je to úplne super, že vyskúšali, potrebovali mať nejakú skúsenosť inú a nakoniec sa vlastne opäť vrátili. Takže to mám rád, keď sa vracajú ľudia. Zistili, že u nás je najlepšie. No. My dávame tú šancu. Aj keď nikoho nehľadáme, tak sa sem tam ozvú a pripomenú sa, že keby sme hľadali, tak sú k dispozícii, čo je strašne príjemné počuť. Spomenuli ste tú VUBku. O VUBke sa hovorilo, že má najdlhší tender na svete. Trval naozaj že veľmi dlho, niekoľko mesiacov. Vy ste si za ten čas, ešte predtým, ako VUBka vypísala tender, tak prišli o svojho že mega dlhoročného klienta ČSOB. Napriek tomu ste si nechali ten tým Jakuba Kuvíka, ktorý sa staral o ČSOB. Bol aj toto jeden z dôvodov, že ste nakoniec tú VUBku vyhrali? Nehovorím o tom, že VUBka nahradila ČOPku, to asi nie, ale to, že ste si zachovali stabilný tím, je niečo, čo potom vás to zadefinuje? Je to skôr o tom, že sa snažíte udržať si čo najviac a najdlhšie ľudí. Ak ich máte úplne dobrých, je škoda ich pustiť. Čiže my sme skôr verili, že príde príležitosť, aby sme proste im doplnili vlastne stratu, ktorá nastala a oplatilo sa to, lebo zháňať nových ľudí na tomto trhu je naozaj čoraz ťažšie a ťažšie. Takže nechali sme si ten tým a nakoniec sa to podarilo. Takže niekedy je to také riziko, ale v tomto prípade to bolo dobré rozhodnutie. Nie je to v agentúrach úplne štandard, že si agentúra dokáže platiť tým, ktorý vlastne že nepotrebuje? Toto bolo aj vec okolností, pretože my sme ešte ako keby v momente, keď sme končili a odovzdávali agendu ako keby novej agentúre, ktorá nastúpila po nás do ČSOBčky, tak bol vypísaný tender na VUBčku. Čiže povedali sme si, že poďme to risknúť, oplatí sa to, lebo je to tým, ktorý je vybudovaný presne na takéhoto klienta, tak poďme si ho podržať a poďme s ním zatiaľ pracovať. Hľadali sme mu iné možnosti nasadenia v agentúre, kým pracoval na tendri, kým sme preskočili. Ale štandardom to nie je, pretože v princípe, ak nemáte pre nich prácu, respektíve peniaze, tak je to náklad, ktorý proste nedokážete dlhodobo držať. Takže, ale v tomto prípade to vyšlo. Tak sme veľmi radi. Napriek tomu, že od vyhlásenia výsledkov tendra na VUB prešiel už takmer rok, stalo sa to v marci 2025, stále sme nevideli nový komunikačný koncept VUB, s ktorým ste vyhrali tender. Uvidíme ho nakoniec? Kamilko, uvidíme. Ja mám NDAčko podpísanú.
Ten, s ktorým sme vyhrali tender, asi neuvidíme. Uvidíme iný. A taký bol dobrý? Taký bol dobrý, že vyhral tender. Ale nie všetko sa vždy podarí, veď každý v agentúre má určite nejakú ideu, ktorá skončila v šuflíku a nikdy neuvidela svetlo sveta a toto je prípad asi tohto konceptu. Je to asi nejaký proces aj na strane klienta, ktorí prechádzajú proste tiež nejakým obdobím a potrebujú riešiť možno svoje primárnejšie strategické plánovanie, riešenie, takže z toho to vlastne vyplýva, že sa pomenila vlastne nejaká tá vízia, ale to neznamená, že to nebude dobré, respektíve, že robíme možno zatiaľ menšie projekty, ktoré sú celkom zaujímavé, ale pripravuje sa aj veľká kampaň, takže uvidíme. Vy ste tam robili takú super kampaň pre nadáciu VUB, volala sa, že Poklady Slovenska, celkom uspela aj na Zlatom klinci, takže to bolo výborné, ale my čakáme na tú veľkú kampaň, hej, že ktorá príde pre značku. Čo má prísť príde. Čo má prísť príde. Akože. Pošleme tlačovú správu. Myslela som si, že sa takto deje. Kam rok 2025 posunul strategické partnerstvo medzi MUV Sači a Telekomom? Dá sa to vôbec takto zadefinovať, že niekam sa ten váš 20-ročný vzťah hýbe? To je mimoriadne dlhý vzťah a je to podobne ako vo vzťahoch iných, že musíte stále nachádzať si cestičky k sebe, musíte jeden druhého prekvapovať. Nás teší, že ten Telekom stále dokážeme prekvapovať, ale že by tam nastali nejaké zásadné zmeny v tom partnerstve, nie. Je to vzťah, na ktorom pracujeme, jeden druhého počúvame. Ja sa mimoriadne teším z toho, že často ani nevnímam tu nejakú hierarchiu toho, lebo však povedzme si na rovinu, tá hierarchia je tam, samozrejme, že ten Telekom je nad nami, ale skutočne vidím na opačnej strane partnerov, ktorí nás počúvajú, my počúvame ich. Čiže nejaké zásadné zmeny sa neudiali a možno aj preto to tak dobre funguje. Je tam tá konzistencia v tých ľuďoch, lebo som si povedal, že u nás nevidí žiadnu zásadnú fluktuáciu, okrem toho, že Táňa Bača ako keby odišla. Ale v tom týme nie je nejaká veľká fluktuácia. U klienta je to takisto stabilné. Zároveň tam máme platformu, ktorú držíme 3 roky. Už začíname, myslím, že 4. Rešpekt. Takže ono je to nastavené tak, že my to potrebujeme teraz len nejakým spôsobom pekne kormidlovať a smerovať tak, nech to prináša. Ale čo sa týka vzťahov, tak vlastne to, čo sme za tie 3 roky vlastne spolu dosiahli, iba potvrdilo proste a utúžilo tú dôveru medzi nami. Takže to sa pre mňa posilnilo ešte viac, ako to bolo predtým. Menia sa požiadavky Telekomu voči vám ako agentúre? Sú iné? Kupuje si od vás, alebo chce od vás Telekom niečo iné, ako to bolo v minulosti? Alebo len tie médiá sú možno iné, že sa to vyvíja celé a prispôsobujete tie formáty? Jaro, povedz. Ja by som nepovedal, že sa to nejak zásadne mení. Čo je tým akoby základným kameňom úrazu vždy pri každom jednom zadaní, že vy sa snažíte prekonať samých seba pri každom jednom zadaní a pochopiteľne aj ten klient mám pocit, že stále vyššie a vyššie očakávania a možno, že aj oprávnene, lebo keď vidí, že čo vieme deliverovať v rámci tých prezentácií a kampaní, tak pochopiteľne chce stále viac a je to náročné, ale my sami sme niekedy prekvapení z toho, že wow, ono to ide, ono sa to dá. A ono to nie je už iba, že Slovak Telekom, je to už aj Deutsche Telekom, pre ktorého ste robili bubliny, o ktorých dnes budeme ešte určite hovoriť. Otvárajú sa vám nejaké nové možnosti v Deutsche Telekom? My sme nerobili len bubliny, oni tak ako keby vysávače ste robili? Vysávače sme robili, predtým sme robili ešte jednu kampaň B2B pred vysávačmi, ktorá možno nebola tak vizibilná, alebo nestala úplne na videu ako formáte. Za predošlú Vianočnú si šťastný, tu sme robili takisto. Riešime aktuálne ďalšiu kampaň B2B pre nich, čo neviem, či nie je tajné, ale tak okay, už o tom hovorím. Ale áno, to určite vystrihneme. To, čo som spomínal, otvárajú sa nám proste dvere trošku viacej vzhľadom na to, čo sme vlastne urobili a vlastne zopakujem, že získali sme si nejaký možno väčší rešpekt ako agentúra, takže v rámci siete, takže je to super pre nás. Ak skloníš ten rešpekt, tak ja cítim a vnímam zo strany Deutsche Telekomu, že oni nás vnímajú vôbec nie ako nejakého malého lokálneho partnera, ale ako európsku agentúru, na ktorú sa môžu spoľahnúť pri medzinárodných kampaniách. A to je mimoriadne povzbudivé a o to lepšie sa vám potom tie kampane tvoria. Aký je reklamný trh na Slovensku aktuálne? Ako by sme ho mohli opísať? Taký dynamický. Malý, samozrejme. Malý, čo sa týka budžetov, a malý, čo sa týka niekedy príležitosti, že tie sa nie každému a nie každej agentúre sa vyskytnú také príležitosti, aké máme my, hoc samozrejme treba im ísť naproti. Mám pocit, že je húževnatý,
miestami a miestami. Niekedy som sa stretol tiež s malosťou, možno čo sa týka nejakých ambícií, aj na strane klientov, nehovorím teraz konkrétne o našich klientoch, a aj u kolegov v branži. Čiže taká možno, že taká malosť to možno niekedy, že definuje. A miestami už na to. Ja to tak vnímam, ako vypadá. Ja som to demonicky myslel trošku ironicky, že práve nedejú sa tu nejaké zatiaľ ani, že nejaké výrazné veľké veci, ani nejaké velikánske príležitosti, nie sú nejaké nové veľké tendre. Čiže skôr som to myslel takto ironicky, že nič preborné oproti vlastne možno predchádzajúcim rokom. Je veľmi konkurenčný? Vládne medzi agentúrami veľmi konkurenčná atmosféra? Prirodzene nie je nejaká konkurencia, ale závisí to, kto ako to vníma. A možno to pramení z toho, že ten trh je malý, vlastne, že sa bijete A tak pár klientov. v princípe práce je pre všetkých dosť. Hej? Ako ak si proste sa na to pozrieme proste nejak triezvo, tak neexistuje, že sa tu proste nenájde robota. Kto chce robiť prácu nájde, kto chce presadiť, tak sa presadí, ale tá konkurencia asi je prirodzená, že je tu nejaký trh, sú tu nejaké agentúry a každý sa snaží proste urobiť čo najlepšiu robotu, získať čo najlepších klientov, takže tá prirodzená konkurencia tu je, ale nie je to nič zásadné a dramatické. A myslíte si, že sa dokáže ten trh aj vzájomne pochváliť? Kedy ste napríklad vyposlali, Jaro, kedy si poslal niekomu SMS-ku, že dobrá robota naposledy? SMS-ky neposielam, ale mám pocit, že Lajkujeme. Áno, moje to, lajky. že Jaro lajkne niečo na LinkedIn je už vlastne pochvala? Dúfam, že si to všímajú tí ostatní. Však to zase nie je samozrejmosť, keď si pozrieš takto, že kto koho lajkuje. Ale napríklad si spomínam, že po gala večere EFI som bývalému kolegovi Romanovi Hrybikovi hovoril, že sa teším z ich komunikácie pri Nike. A to si ty veľmi chválil na januárovom hodnotení stratégií. Ty si bol ambasádorom toho. Ty si toho dôkazom, áno, že som naozaj bojoval za tú prácu a veľmi sa teším z toho, že som 3 roky počúval brainstormingovní o bezvýznamnej obci Poniky na strednom Slovensku. Nech mi všetci občania tejto obce odpustia, ale som teda rád, že sa presadila a že Roman dostal takto svoju rodnú obec do veľkej reklamy. Ale ono to je prirodzené, ak sa naozaj objaví niečo dobré, čo je fakt dobré, prečo to nepochváliť? To je jedno, že či to robil ten alebo ten. Ako v princípe aj tak robíme tu, každá práca, ktorú urobíme ju dobre, je proste nejakým dobrým signálom pre branžu, že sa tu robia a dajú robiť zaujímavé veci. Čiže treba sa pochváliť, treba pochváliť aj druhých. Mňa potešilo hrozne, ak ma blažoval Juraj Vaculík, toto naozaj veľký rival, dlhé roky a zrazu, keď sme spravili tie bubliny, tak osobne naozaj zablahoželal a to je takéto gesto, povedzme. Čiže treba sa navzájom povedať. Ale zároveň nás to aj akože ťahá hore, že tá konkurencia a tie dobré výsledky iných sú tu na to, aby ste si povedali, že vieme byť lepší, urobiť lepšie a tak ďalej. Že navzájom sa podľa mňa ťaháme. Si kedy Kamil naposledy povedal, že a dokiaľ škoda, že som toto ja nevymyslel. A mohol som. Toto je vždy zákerná otázka na mňa, lebo ja si to poviem veľakrát, ale Jaro, nech mi je svedkom, ja si nikdy nepamätám tie práce, že ja to začnem popisovať, buď vyťahnem niečo z roku. On vyťahne príklady z 90. rokov a my len krúžime očami, lebo... Mentos Freshness? Áno. Minule spomínal na review Mentos The Fresh Maker a to už sme sa naozaj chytali všetci za hlavy. Tak... Čiže rád by som povedal, akože je to veľakrát, že aj na Slovensku sú práce, ktoré si poviem, že wow, super, že pekné, aj zo svetu. Ktoré, konkrétne? Som ťa zapálil teraz, že? Vieš, že si to nepamätám. Ja nechcem teraz nikomu... Tak povedz zloka nejakú. Zloka, čo sa mi páčilo. To je teraz hrozné, že... Ale ja vždycky... Ja ťa na schvál nechávam váriť, ani ti Ja ti skúšam, ale veď mi poradte, veď vy viete. Ja napríklad, pre mňa najkrajšia kampaň v danom segmente vlastne Dobrý aniel od Juraja Vaculíka, myslím tie šatky. A to už si tiež vytiahol archívnu záležitosť. No nevadí, ale je to jedna z najkrajších vecí na túto tému, akú som kedy videl. A to je super vec. Ako fantastická. Ale aj cez okno bolo dobré. Potom to sa mi až tak nepáčilo. Zloka sa pýtam. Zloka, tak samozrejme napríklad Kaufland z Deno z Popradu bola najvýraznejšia. To si chcel povedať, určite, veríme ti. Ne, tam mala super výsledky, ako keby, že ten engagement, ktorý tam robili. A bolo to iné ako tie ostatné Kaufland. A mne sa ešte z minulosti od nich, keď mám vytiahnuť niečo, že nerobia dlhodobo tú Európsku komisiu, tak mne sa páčila tá nástenka. Že to bolo také, že čisté, pekné, našli tam aj tvár toho celého,
sadlo to, že to sa mi veľmi páčilo. Mne sa páči aj otázka za milión napríklad. A to nie je z Loka. To nie je z Loka, ale vravím z triadu, ale akože super. To proste fungovalo. Úplne super. Áno, že vôbec nie je nejaké produkčne náročné, ale stálo to na dobrom insighte. Stratégie od roku 1999, keď hovoríme o tých starinách, udeľujú agentúru roka. V office MUV je táto cena pristála už teraz po štvrtýkrát. 2009, 2010, 2014 a teraz rok 2025. Rastio, tie prvé si pamätáš asi iba ty? No nie, Kamil si Kamil pamätá. si už pamätá? Už si obidve pamätáš? Všetky tri? Všetky Kamil štyri. prišiel presne 2009. Sú dve interpretácie môjho príchodu do agentúry. Jedna je, že to bola Weberová, že Kamil Charva došiel, asi došla finančná kríza na jeseň 2008. Tá druhá je, že zároveň so mnou došli neskôr. Nie, že ja by som ich tam doniesol, ale v rovnakom čase, keď som ja došiel, tak to si pamätám, že to bola možno druhá, tretia prezentácia, ktorú som videl v Telekome ako keby. Ja som tam bol viac menej taký prísediaci, ešte úplný elev a predávali vlastne chalani... To si aj teraz niekedy. Áno, tiež sa tak cítim. Tu. A predávali chalani odkazy a to som si vtedy ani neuvedomoval, že aká je to prelomová kampaň. Že prišlo mi to, všetko to sedelo, že wow, ale až potom s odstupom času som si uvedomil, že som sedel pri niečom historickom. Tak skús porovnať MUV z týchto rôznych období, o ktorých som teraz hovorila. 9, 10, 14 a 25. Podľa mňa je do značnej miery také isté, že vždycky sa tam kládol dôraz na kreativitu, ktorá musí byť výrazná, zaujímavá, musí ľudí chytiť za srdce, to znamená získať ich pozornosť, musí si mi nejakým spôsobom pohnúť. Nemôže len takto prešúmať cez ten reklamný break, alebo len tak ju nemôžu preskrolovať cez ten displej. Musí mať niečo, čo ich zaujíma. To je tá prvá úloha reklamy. Dostať sa do hlavy záujem. Vždycky takéto nastavenie, vždycky musíte hovoriť, že DNA reklamnej agentúry je kreatívne oddelenie, respektíve kreativita. V princípe všetko ostatné si viete kúpiť, ale tú kreativitu musíte vymyslieť. A ak ju nemáte, tak to nemáte. Čiže kreativita, že ten rozdiel, ako Kamil hovoril, nie je nejaký dramatický. My proste razíme túto cestu už od začiatku a som strašne rád, že chalani proste to prijali za svoje a vlastne ten benchmark si posúvajú stále vyššie aj oni sami. Takže super. Keď sa pozrieš, Rastio, na ľudí, tak sú iní, ako boli začiatkom tých 2000 rokov? Ja som mal také obdobie dozadu, možno 2-3 roky, kde som tak ako frflal. A To ani neviem. Mal. To som si sám priznal, že začal som vlastne nejak vnímať tých mladých ľudí, že presne akože snehové vločky a proste nová generácia nemajú taký ten výkon. O 5:00 už proste si nastavujem hodinky, lebo odchádzajú z práce, kde sme my robili niekedy 20 hodín denne. Ale v skutočnosti sú len iní a sú tiež prínosom, len my sa musíme na to nastaviť. Čiže áno, boli to iné generácie, ináč sa vtedy robilo, ale to, čo zostalo, je tá vôľa dosiahnuť niečo, urobiť niečo kreatívne. Proste tie základné, aby som povedal, tvorivé hodnoty, ktoré proste v tej reklamnej branži, respektíve reklamnej agentúre sú nemenné. Proste. Len to robia iní ľudia a samozrejme zmenilo sa strašne veľa, čo sa týka vlastne toho, čo vlastne produkujeme a robíme. Robili sme niekedy 3 základné nosiče, dnes robíte proste 1 miliardu. Keď sme pred 15 rokmi mali pocit, že je to rýchle, tak teraz je to, že niekoľkonásobne rýchlejšie celé. To, čo robíme dnes, zajtra nikoho pomaly už nezaujíma. Takže chápem aj to tempo a proste mať takéto nasadenie, aby som 20 hodín denne robil v tomto tempe, je že šialené. Čiže celé sa to tak nejak zastabilizovalo a tí ľudia, ktorí dnes sú rovnako dobrí, len sú iní a trošku ináč možno delia proste ten svoj čas. A ja si myslím, že ono to prináša výsledky napriek tomu, že tam nie sme, do tej polnoci, že ja som ešte zažil to obdobie, nie v MUV, ale v predošlej agentúre, že sme o 5:00 ísť domov, to sme sa fakt pýtali druhých. Sa bál. To som sa bál aj ja, ako som bol šéf, že keď som potreboval už odísť, bolo mi trápne povedať ľuďom, ktorí tam ostávajú, že či teda ja by som už aj išiel. To bolo bežné glosovať, že ty máš pol dňa dovolenky a tak ďalej. A
Ale ja mám pocit, že to nikdy neprinieslo to ovocie, že najmä keď sme hovorili, že našim základným stavebným kameňom je kreativita, no nám sa napríklad osvedčilo, že my sme gro našich kampaní vymysleli do obeda. Že radšej si možno, že privstaneme a nebudeme tam nocovať, lebo už po 5., po 6. večer už žiadne svetoborné nápady neprichádzajú. Základná narratív toho celý je, že proste tí ľudia, ktorí sú dnes, sú práve len ináč nastavení, ale rovnako kreatívni, rovnako majú chuť pracovať, rovnako majú chuť dosiahnuť niečo. Čiže nevidím v tom nejaký radikálny rozdiel, iba možno posun v čase a trošku prispôsobený tým podmienkam, ktoré sú teraz. No možno sa stane paradoxne, že vydržia dlhšie pri tej reklame ako tí ľudia z generácie. No, je to možné. 90. Veľa ľudí vyhorelo, hej. Veľa ľudí vyhorelo, odišlo proste, ale je to hrozne náročná práca, čiže proste, špeciálne tak kreatívna, ako dennodenne vymýšľať, není easy. No. Je téma vo vašej agentúre, že work-life balance? Alebo ide niekomu odstreliť dekal v tej chvíli, keď sa vysloví to slovo? Ja si myslím, že práve to, čo teraz Rasťo skloňoval, je toho dôkazom. Že keď už sme Rastia presvedčili teda, že áno. tak ma Trvalo to roky. A on to teraz naplňa, ten work-life balance. Ale ako, On sám? Ja určite, no. ale napríklad kolujú a kolovali legendy o tom, že proste MUV je tá agentúra, kde sa robí do noci, ale tak ja srdečne pozývam každého o 5:00 k nám a uvidí, že už tam veľa ľudí nestane. Bola to len nejaká argumentačná kampaň, ako si udržať zamestnanca alebo nepustiť ho do MUV, ale proste vtedy sme robili všetci takto, teraz to tak určite nie je, akože to je proste, neexistuje. Toto work-life balance proste funguje na 1000% už viac menej v každej agentúre. Asi by sme si neudržali tých ľudí, keby sme tak nefungovali, že jednoducho my sa musíme prispôsobovať im. A zároveň chápu tí ľudia, že keď je tender, tak proste treba zabrať a treba možno robiť aj sobotu, aj nedeľu a treba zostať možno aj večer a treba tak premýšľať inak alebo zrušiť dovolenku. To je to dôležitejšie, čo treba, aby pochopili, že my nepotrebujeme, aby proste zbytočne robili nadprácu, lebo častokrát to môže byť len preto, že proste celý deň proste prekecali a potom musí ťahať do večera, ale skôr aby pochopili, že vtedy, keď treba zabrať, tak potrebujeme tu ich pomoc. Počula som, že Rastová obľúbená téma je home office. To je dobrá informácia. To sa tak šíri. Ale ten home office, to je opäť ďalšia z vecí, ktorá je súčasťou tejto doby. Akurát, akože nejak to nespochybnem, ja o inom hovorím vždycky, keď hovorím o home office, že mne sa páčilo, keď tí ľudia boli v agentúrach, pretože keď ste, a reálne mám skúsenosť s tým, že keď pošlem juniora na home office, tak je doma, proste má nejakú zadanú úlohu, trápi sa, ale akože reálne, pamätám si, keď som bol kreatívnym riaditeľom, mal som pod palcom, videl som všetkých, čo robia. A ten reakčný čas, že bol okamžitý, keď som vlastne videl, potreboval pomôcť. Ja neviem, čo sa doma, ako keby, mám pocit, že má to svoje výhody a nevýhody, ale taká je doba a berem to. Skoro sa mi páči, keď to genus loci ostal v tej agentúre, že tí ľudia sú spolu a proste, že tvoria spolu, že sa hádajú spolu a proste, že to má proste nejaký ten flow, že tá agentúra žije a bublá. Čiže už to Rasťo akceptuje. Ale už to berem. Ale ja Rasťo akože podporím trochu, nenechám ho v tom sa... Ďakujem. Že ja to sám na sebe vidím, že veľa meetingov, ktoré by som mohol absolvovať ako keby online, a radšej si dám tú robotu a idem osobne za tým klientom alebo za tým, s kým sa mám stretnúť, lebo strašne veľa vecí sa vie stratiť, aj keď má zapnutú kameru, strašne veľa vecí sa tam vie vystrácať. Hlavne pri tých hromadných sa človek nedostane k slovu, nevie zareagovať, lebo keď sedíte takto, tak vidíš na niekom neverbálna komunikácia, že chce niečo povedať, na tej kamere si to nevšimneš. Takže tu ťa aj ja podporím, že naozaj tie najkľúčovejšie prezentácie veľakrát, aj keď chceme niečo skutočne predať, tak trváme na osobnom stretnutí, aj keď druhá strana navrhne online. Podporujeme Rastia celý čas. Ďakujem. Ale je to vlastne o tých aj emóciách. Súčasťou celej tej našej práce sú aj emócie, ktoré sa s tým spájajú. Proste kreatívny brainstorming, preto kreatívny brainstorming, ale to má bublať a proste akože ak sa kreuje online, tak to nemá proste ten výtlak a tú silu, aj keď samozrejme sa vymyslí, len je to také, a možno som len taký spomienkový optimista, niekedy to tak fungovalo a do 6 rána. Do 6 rána, ale ale výsledky boli. Takže... Zrodili sa o veľkých františkánov, ale boli, hej? Boli, hej. Pamätám si, keď sme vymýšľali raz kooperatívu a asi ráno bola prezentácia o 8:00, o 8:30 o
druhej ráno sme nemali nič. A ráno sme vlastne prišli na prezentáciu a urobili sme kamionistov vtedy. Takže proste možno sme boli zvyknutí, že pod tým tlakom proste podáme veľký výkon, ale naozaj to nie je pravidlo. A možno by to tak ani nemalo byť. Hej? Malo by to byť proste, že to zíde proste z diskusie a nie len pod tlakom, že máme proste prezentáciu. Jaro, akí sú ľudia agentúry roka 2025? Akože moji Ako by kolegovia. si ich charakterizoval, hej, že tí ľudia, že kto to je tí ľudia? Aké majú vlastnosti? Sú to ľudia, ktorí sú nesmierne hladní po úspechu. Draví, majú vášeň pre to, čo robia a naozaj neberú to zamestnanie len ako zamestnanie, ale ako povolanie. Žijú reklamou a žijú ňou aj po tej 5. Nemyslím tým presne to, čo sme tu teraz skloňovali, že sa zúčastňujú meetingov a ďalej brainstormujú, ale vždy si veľmi radi pozrú nejaké zahraničné reklamné kampane. Nech ich to navnadí a nech ich to motivuje k väčším úspechom. Asi takto by som charakterizoval našich kolegov. Viaceré agentúry priznávajú, že zisk ocenenia agentúry roka býva každoročne medzi agentúrnymi KPIs, ktoré si hovoria niekedy na porade 2. januára. Mali ste to tak niekedy aj vy, že ste si povedali, že tento rok chceme byť agentúrou roka? Lebo ste si to povedali vždy. Skočím, že reálne naplnením a postavením proste tej reklamnej agentúry, ak súťažíme v rámci toho, čo súťažíme, by malo byť každý rok, že mali by sme sa o to posnažiť. Čiže malo by to byť, teraz to poviem zase v DNA proste tej agentúry, že mala by sa snažiť urobiť to najlepšie, ale tak ako Jaro písal, nie je to, na čom staviame vlastne tú firmu. Dnes je miliarda súťaží, kto chce vyhrať, každý súťaž si nájde, ako Jožko Chmel hovoril. A je to super. Je to super, ale nemôže to byť proste fokus, pretože je to potom hrozná brzda. Áno, to vás úplne blokuje v tom rozmýšľaní, že to som tak mal možno, že v počiatkoch mojej kariéry, že Pane Bože, musím priniesť nápad na stôl, ktorý získa kreatívne ocenenie a vtedy nikdy neprišiel. Čiže naše nastavenie je, áno, Rastio to správne pomenoval, že my iné ambície nemáme ako byť v top 3, asi ani nebudeme mať. Niekedy to vyjde, niekedy to nevyjde. Ja som šťastný, že to teraz 5-6 rokov za sebou vychádza. Ale to nastavenie základné je, poďme urobiť dobrú robotu, na ktorú budeme nesmierne pyšní, ktorú sa nebudeme hanbiť zdieľať. A potom vlastne sprievodným javom toho celého sú presne tieto ocenenia. Písal Rastio Michalik side product. Áno, áno. Je to príjemné, ale proste nemôže to byť nastavenie. To je proste nielen či agentúra roka, alebo že čo v živote dosiahnem, ako náhle proste si dám proste také, tie ciele majú byť postupné, aby ste došli k tomu najväčšiemu. A step by step. Čiže my proste každý deň sa o to snažíme, aby sme robili dobrú robotu a tá proste nejak pomaličky generuje vlastne ten výsledok za celý rok. Ale môžeme si dať aj na začiatku cieľ, chcem byť agentúra roka, o to väčšie sklamanie môžete potom mať, pretože to nedosiahnete, môže to byť frustrujúce a je to úplne zbytočné. Ja chápem, že asi na nejakých poradách, brainstormingoch sa o tomto nerozpráva. Nie, toto sa vôbec. Asi nevyťahuje. Ale získať titul agentúra roka nie je poprvé, že nikdy náhoda. A po druhé, ani sa to nedá naplánovať. Nedá a je to hrozne ťažká súťaž. Lebo proste je to súčin, proste veľa faktorov. A proste, naozaj, minule som sa s niekým o tom bavil, že až po 11 rokoch ste vravím, áno, ale ako atakovali sme posledné roky niekoľkokrát, ale proste to je súhra okolností takisto, že sa mi niečo podarí výnimočné urobiť. Nedá sa to proste narátať teraz to preženiem, jeden billboard, jeden online kampaň. Proste musíte urobiť niečo, a vždy si to potvrdilo. Každá agentúra, ktorá vyhrala agentúru roka, v princípe viac menej urobila nejakú veľkú kampaň. Niečo výrazné, tak som to... No. Áno, ale keby to napríklad, že tento rok boli len bubliny v našom prípade, tak by sme tú agentúru roka nezískali. Že tam je séria ďalších kampaní, ja neviem, či sme ich
rátali, že 16-17 rôznych kampaní, ktoré povyhrávali ceny, mnohé z nich aj v zahraničí. Čiže nestačí ja mám pocit, že v dnešnej dobe už ani nestačí jedna silná výnimočná kampaň. To je pravda, no. Že musí to byť niekoľko dobrých vecí. Kedy ste vy začali veriť, že v roku 2025 sa to môže podariť? Už sme hovorili o tom, že posledné 4 roky vždy ste boli na pódiu medzi najlepšou trojicou, boli ste párkrát druhý, párkrát tretí, čiže sa o tomto muselo rozprávať, alebo vám to aspoň tak v hlave išlo, že kedy sa začalo veriť, že mohlo by sa to podariť, že vyzerá to celkom reálne a že treba na tom robiť? Podľa mňa sa tieto naše vnútorné pocity menili naprieč tým rokom. Že keď sme dali von bubliny a keď som videl ten úspech tých bublín, tak som si hovoril, že keď ne tento rok, potom povyhrávali niečo vonku, potom niekto iný niečo vyhral. Potom prišlo Kán, však áno. Áno, to proste, to je... No a najmä potom prišlo EuroEFI, kde dominovalo Loko. A ja som sa vtedy nejak vnútorne rozlúčil s tým ocenením. Ty si mi vtedy aj volal, my sme si vtedy aj volali a povedal si, že tento rok to nevyhráme však. No, ja som bol o tom presvedčený. Tento rok to nevyhráme. My nemáme nikdy tú tabuľku, mne chalani hovoria, že urobiu. My len tak hádame, tipujeme a nikdy v podstate nevieme. Hej. Ale o to príjemnejšie to bolo. Bolo to vzrušenie do poslednej hodiny, by som povedal. Máme v office také 4 obraty sme mali. Agentúra roka 2009, 2010, 2014 a Kamilovi som dal taký jeden prázdny, nevyfarbený s číslami, kde si potom to môže prepísať. Takže v princípe niekde v podvedomí to stále mali a tento rok asi možno aj už aj minulý, ale tento rok sme boli blízko. Takže tu sme verili, že minimálne najviac sme si asi verili tento rok, že by sme to mohli dosiahnuť, aj keď sme do poslednej chvíle nevedeli. Ale nebolo to také easy. No ja predpokladám, že to vaše nastavenie sa zmenilo po Zlatom klinci. Že tam ste tak akože triumfálne vyhrali ten titul agentúry Večera s obrovským rozdielom pred konkurenciou. Ono celkovo ten Zlatý klinec tento rok, akože nechcem byť zlá, ale bol taký trošku nudný pre ostatné agentúry s výnimkou vás a Loka, lebo vy ste to proste, tieto dve agentúry to totálne zvalcovali a ostatné agentúry sa dostali na pódium len zo párkrát. A tam to začalo byť podľa mňa také, že že to Saatchi má naozaj, že asi že veľký náskok. A ten náskok možno vznikol už aj predtým na New York Festivals, lebo vlastne to je prvý festival sezóny a tam paradoxne nám pomohli ešte minuloročné kampane. Swipe získal striebro, bronz, Správy, ktoré nikto nechce čítať, získali striebro, bronz, čiže už tam vznikol celkom solidný bodový náskok. Zlatý klinec pomohol, ale ako sme skloňovali, potom tá EuroEFI zamiešala karty. Takže sme si neboli istí do poslednej chvíle. Ako sme vďační. Golden Ram bol super. Golden Ram, samozrejme Grand Prix, to bolo výborné. ADC Europe, 6 cien. Akože bol to dobrý festivalový rok pre nás. Vianočná kampaň Telekomu Bubliny získala extrémne veľa bodov do agentúry roka. Ja to teraz tu nemám tie čísla, ale naozaj, že to boli že tisícky bodov, ktoré ste získali. A ešte dostala aj zlatú EFI. Aby sme si to tak uzavreli. Týmto výrazne prispela do rebríčka agentúry roka. Kampaň vznikla už v roku 2024. Aký veľký zlom znamenala pre fungovanie vašej agentúry? Keby sme odhliadli od agentúry roka aj všetkých týchto kreatívnych súťaží. Že delí sa, že obdobie alebo história MUV pre po bublinách? Nie. Ja poviem proste, bolo to niečo, čo ako definuje také, že nič nie je nemožné. Že reálne toto, čo je náš korporátny claim, že neexistujú žiadne výhovorky, že sa to tu nedá, že nie sú príležitosti, možnosti. Proste objavila sa to príležitosť, urobili sme to a potvrdili, že ak ste správne zladení a nastavení, tak dokážete urobiť neuveriteľne úžasnú vec. A som vďačný, že sa nám to podarilo. Že mali sme kopec krásnych kampaní, ale táto proste bola, musím povedať, za históriu Saatchi asi jedna z top. A keď nie top práca. Ale nemôžem povedať, že Saatchi pred bublinami a po bublinách. Proste, lebo po bublinách sme tam, kde sme boli pred bublinami. Hej? A potrebujeme urobiť v úvodzovkách poviem nové bubliny. Ale bol to iba potvrdenie toho, že sa to tu dá urobiť. Ale že by nás to nejak zásadne zmenilo, to vôbec nie. Proste, Práve, že to viac záväzok, lebo máte láčku nastavenú brutálne, ale my nie sme agentúra, ktorá vystrojí s jednou prácou. Konštantne robíme akože naozaj dobré kampane, výrazné viditeľné kampane, niekoľko 10 ročí, teda 3-10 ročia minimálne.
a bubliny sú len takým ďalším proste krokom alebo Everestom, kde sme sa dostali. No tú látku si stále dávame niekde. Takže, ale vravím, po bublinách sme zasa tam, sme zasa v basecampe a ideme hore, takže... Nemáte odtedy problém s motiváciou ľudí, ktorých sa takto pričuchli k nejakej svetovej reklame? Nie, to si nemyslím. Teda povedzte vychalenie, ale... Nie, vôbec nie. Práve, že však robíme všetko preto, aby sme ten úspech zopakovali. Ale nemyslím si, že nás to nejakým spôsobom zväzuje a že nám to nejak ťaží hlavy na brainstorming. Ale je to o príležitosti. To sa nedá povedať, že ideme vymyslieť nové bubliny, ideme urobiť niečo. To proste je úplne akože zlé nastavenie. To tak nefunguje. Proste, ak príde príležitosť, urobíme všetko preto, aby sme urobili čo najlepšiu prácu. Pamätám si, takto sme riešili veľa rokov dozadu kooperatívu, keď sme každý rok vymýšľali nový spot a stále sa očakávalo, čo vymyslíme. To už nebolo, že challenge voči klientovi, to bol challenge voči nám samým, stále sa prekonať a urobiť. A je to brutálne vyčerpávajúce, pretože to prekonať samého seba je proste najviac asi. Takže... Ale povedal si dôležité slovo, že príležitosť a šanca. A ja som to skloňoval aj na tom gala večere EFI, že my sme proste dostali šancu a sme za ňu nesmierne vďační. Nebyť tej šance, tak asi tu dnes nesedíme a nebavíme sa o tom titule. A ešte jednu vec chcem doplniť. Tam je hrozne dôležité aj, stále sa bavíme o agentúre, ale aj o klientovi. Že tí klienti proste sú veľkou súčasťou toho víťazstva, respektíve toho výsledku, ak sú rovnako nastavení, ak vás podporujú, ak vám dôverujú, ak majú rovnaký fokus. Čiže opäť bez nich sa to nedá. To proste si môžeme tu vymýšľať čokoľvek, ale proste oni nám dávajú príležitosť a oni nás supportujú, tlačia, dôverujú, aby sme podali výsledok. Ty sa pred chvíľkou pýtala, že akí sú ľudia v MUV Sači. Ja som nejakú definíciu poskytol a vlastne teraz, keď o tom hovoríš, tak vlastne to môžem Ctrl-C, Ctrl-V zopakovať toto pri našich klientoch. Čiže pred bublinami po bublinách sme boli v Basecampe, sme vyšli hore a sme zasa v Basecampe a možno príď sa objaviť ďalší Everest, ktorý si trúfneme. Tak sa pokúsime na ňu vyliesť. Ja keď som sa s Kamilom stretla v Cannes, kde bol taký veľmi smutný, už sme o tom hovorili tu v tomto podcaste, tak mi hovoril, že no čo, však robím teraz ďalší tender, akurát máme prezentáciu. Čiže tá sláva vlastne trvá, že chvíľku. To sú sekundy radosti a eufórie, ktoré okamžite proste potrebujete nahradiť novými endorfínami z ďalšej novej kampane, ktorú vymyslíte. Ja teraz poviem možno takú zvláštnu vec, ale s odstupom času je možno je dobré, že sme nevyhrali toho leva. Pretože je to... Nechali sme stále na ceste. Hovor za seba, Rasto. OK, nie. Máš pravdu. On hovorí o svojej generácii. Nie, lebo sa nepoučíš z víťazstva. Že aj to je vlastne v niečom... Tam sme boli nastavení, tam to očakávali všetci a proste nevyšlo to. A z nejakého dôvodu, a ten dôvod som nepochopil tam, ale začínam ho chápať teraz, že to bolo dobré. Že to bolo dobré, aby sme proste nezaspali a išli ďalej. A máme veľké ocenenie agentúra roka, čiže nie sme nejak uškodení, aby sme proste dosiahli sme strašne veľký úspech, ale je to možno asi tak, ako to malo byť. Kamil, pre teba má agentúra roka aký potenciál? Biznisový, PR-ový, employer brandingový, alebo aký? Všetky, alebo je to jedno vlastne? To je ťažko to asi nejako kvantifikuje, že čo ti to prinesie. Musíš byť stále hore. Tie rebríčky na niečo sú, ako keby na niečo tie agentúry súperia medzi sebou, aby si bola stále v hľadačiku ako tí najlepší. To znamená, že asi to zvyšuje tvoju šancu pozvania do tendrov, zároveň asi to zvyšuje šancu, že ťa vlastný klient nepošle do tendra, lebo vidí, že asi patríš tomu najlepšiemu, čo momentálne môže mať. A potom určite to priťahuje určitý typ ľudí, ktorí majú asi to nastavenie, že aj oni chcú neustále, a teraz nepoviem, že byť najlepší, ale hľadať tie najlepšie riešenia. Takže to sú potom tí ľudia, ktorí neustále doplňajú, obnovujú to DNA značky MUV. Tu ťa doplním, že ono to HR-ovo, že mimoriadne dobre funguje. A nemusíme byť ani nevyhnutne agentúra roka, len stačí, že sa držíme na tej špici a naozaj asi
pamätám, keď som prvé pohovory absolvoval s ľuďmi, tak väčšinou sa presne pýtali na to, na čo aj ja, že a nocuje sa v tej agentúre. A teraz skôr sa tá retorika úplne mení a skoro každý z tých kandidátov nám hovorí, že ak existuje nejaká agentúra, kde sú robiť, tak je to MUB Sači. Ale to je viac výsledok podľa mňa tých robôt, ako tých ocenení. Ale je to ruka v ruke. To ide Ale ono spolu s tým. platí, že ľudia chcú robiť s tými najlepšími. Pochopiteľne. To Alebo som chcú byť v povedať. agentúre, ktorej sa darí. Aj na strane klientov, aj klienti sú veľmi často veľmi ctižiadostiví, tiež chcú pracovať, keď si máš vybrať a máš nejaký rebríček a máš tam prvé 3 agentúry, z ktorých si vyberáš do tendera, potom vidíš vlastne prvú agentúru. Ono to má, ja stále verím, že aj biznisový potenciál, že to proste zaváži. Ale asi v každej oblasti, keď si, teraz sa nebudeme len o reklamnej agentúre, ale v akejkoľvek IT, ja neviem, všetko možné, čo existuje, sú vždy nejaké najlepšie firmy. Hej? A ak teda mali ešte aj, keď si hľadáte stolára, tak hľadáte proste toho najlepšieho. To je jedno proste. Že ono to má proste príjemnú pečať aspoň na rok. Poďme sa pozrieť tak do budúcnosti. Čo bude podľa vás rozhodujúce pre úspech kreatívnej agentúry v ďalších rokoch? Čo musíte robiť dnes? Čo musíte urobiť dnes, aby ste tu boli aj o rok, aj o 5, aj o 10? Stále ísť, podľa mňa, akože máme nejaký recept, ktorý sa tu, dovolím si povedať, že dedí, ako keby, a to je, že snažiť sa o tú najlepšiu robotu, hľadať si tých najlepších ľudí, motivovať ich, prinášať ich tam a ono na konci dňa je to vždy vyskladané z drobných dielikov, že drobné malé brainstormingy a úspešné prezentácie potom sa niekde stretnú na klinci, prinesú tie kampane, ktoré vyhrávajú a ktoré sú zaujímavé. Takže podľa mňa je to drobná dielčia práca a tá alchymia, ktorá vytvára ten tým v agentúre. A ten tým je potom základom všetko. My sme mali teraz ešte ma neprerušuj, prosím ťa. Čo povedal? Skáčeš mi to. Mali sme teraz ten print stratégia, ktorý sme vlastne vystavali na tom, že u nás je to fakt o ľuďoch, že u nás má každý cenu. Že podľa mňa to je niečo, za čím si ja stojím a čo konzistentne hovorím, že bez tých ľudí, že možno tu sedíme my traja, ale my tu reprezentujeme všetkých tých 50-55 ľudí, ktorí s nami spolupracujú. Ten print sa stal vizuálom mesiaca február, to možno neviete. No, Ale to ma chcela potešiť. Ďakujem. A treba sa pozerať pri tom, keď chceš uspieť v budúcnosti, treba sa pozerať sám na seba, dovnútra svojej agentúry a do toho, čo ty vieš, alebo treba sa pozerať hlavne na ten trh, ako sa mení? Aj. To je ten normálne. Treba byť neustále citlivý k tej svojej agentúre, že čo potrebuje, aby bola v dobrej kondícii a zároveň treba, už to tu asi dneska padlo, že sledovať tú konkurenciu, ona nás stále poháňa dopredu, ona nás motivuje smerom zvonka a my musíme motivovať smerom dovnútra. Skôr tak, že ani nie tak sledovať, ako ju periférne nejak vnímať, ale proste ísť si svojou cestou, nastavovať si svoje vlastné pravidlá, proste systém, ktorý je nejak overený a stále ho vylepšovať. A potom je tam strašne dôležitá nejaká kultúra tej agentúry. Keď robím nejaké ankety medzi agentúrami a medzi lídrami agentúr, tak všetci sa zhodujú a je úplne jedno, či sa bavíme o PR agentúrach, reklamných, digitálnych, akýchkoľvek, eventových, že sú pod ohromným ekonomickým tlakom. Platí to? Cítite to aj vy, že ten tlak je naozaj veľký a že musíte si dávať pozor, aby ste boli ešte stále nejaký profitabilní, alebo aby to nebol len klinec pre klinec, agentúra roka pre agentúru roka, ale aby to vyšlo? Takto, to je vec, alebo pohľad proste na spôsob podnikania. Sme obyčajná, sme podnikatelia, sme firma, ktorá proste, aby bola zdravá, aby reálne fungovala, aby byť ekonomicky proste dobre nastavená a mala by vytvárať nejaký profit. Proste nie sme firma, ktorá si každý mesiac rozdelí nejaké zárobky a proste sme radi, že máme zarobili, ale že my kontinuálne proste máme plán na ten rok. Proste sledujeme si to proste každý mesiac, sledujeme si to štvrťročne, robíme vyhodnotenia, aby sme proste videli, čo si môžeme dovoliť a čo nie. To súvisí s náborom ľudí, to súvisí s zvyšovaním platov a vlastne akékoľvek investície. Čiže toto je vec, ktorá proste je neodniteľná keď sme sa teraz bavili o nejakej kreativite, tak toto je vlastne druhá strana váh, ktorá by mala byť v rovnováhe s tým, čo kreatívne robíme. Takže nejaký tlak pociťujeme,
ale pociťujeme ho proste štandardne niekoľko rokov, že musíme to mať pod kontrolou. Nedá sa proste oslavovať agentúru roka a o rok na to rozbíjať agentúru alebo proste prepúšťať ľudí. Čiže to zdravé ekonomické nastavenie by malo byť tiež jednu prioritu proste toho celého. Jaro, mali by toto cítiť aj kreatívni riaditeľ, alebo kreatívci tak celkovo vo firme, alebo by to malo ísť mimo nich? Že či majú prehľad o tom, ako sa agentúre finančne darí. Podľa mňa to musia vedieť, že to je podľa mňa že kľúčové. A mám aj pocit, že sme veľmi akože transparentní a otvorení voči tomu a vnímam, že kreatívni riaditeľia, minimálne tí naozaj, že seniorní kreatívci, aj accounti chápu, že ekonomický úspech agentúry je ich úspech. Čiže robíme všetko preto, aby tá firma bola zdravá a potom sa to nejakým spôsobom prejaví a kompenzuje aj na ich strane. Takže určite byť transparentný v tom. My máme výhodu, že 2 z 3 kreatívnych riaditeľov sú zároveň spolumajitelia, takže do toho až priveľa vidíme. Hej, a to je opäť vlastne to, čo sa dialo, ešte vlastne k tým chalani neboli, že už vtedy aj ja som bol majiteľom agentúry, Juraj, Rastor a vlastne to nebolo, že sme boli odtrhnutí od reality ako kreatívci, ale že sme vlastne videli a riešili tie čísla. Druhá vec, niečo sme sa naučili. Juraj, spomínaj si na Jurajovú vetu, zdieľajte všetko, aj úspechy, aj neúspechy. Lebo sme tým. Áno. Čiže vyhrávame spolu, prehrávame spolu a keď vyhrávame, tak sa veľmi radi o ten úspech podelíme. A keď prehrávame, sem tam sa to deje, no tak nejak to musíme spolu prežiť. No aj tento úspech nie je úplne zadarmo, lebo tie prihlášky na súťaže stoja nejaké peniaze. Áno. Premýšľate nad tým, že koľko si môžeme dovoliť zainvestovať do toho? Lebo aj agentúru roka nevyhráte, keď nebudete investovať. máme plán aj na toto, ale tento rok... ale každý rok ho prekročíme. Nie, opäť... Ťažkú tému si vyťahla. Hej. Je to predmetom mnohých diskusí. Samozrejme, že ten plán je taký fluidný a mení sa aj podľa roboty, ako robíme. Že všetci rozumieme tomu, že keď tam je potenciál, tak by sme išli proti sebe, keby sme tú prácu niekam nepripravili. Áno, Jaro vždycky povie na začiatku, že toto mu stačí, že veď nevieme, čo budeme prihlasovať a potom chodí pred každou súťažou za mnou, že no vieš, ale teraz... Ale má pravdu, lebo to, čo otvára sa príležitosť. že ty v priebehu roka vymýšľaš tie kampane, čiže ty si môžeš na začiatku roka dať stanoviť budget, že toto bude asi stačiť, ale potom vlastne vytvoríš niečo, čo má potenciál, tak to skúsiš. Ale áno, je to akože celkom náročná rozpočtová položka. Budete musieť vy alebo agentúry všeobecne meniť nejaké svoje biznisové modely v najbližších rokoch? Je neustále prispôsobovanie sa tej situácii a nastavovanie. Sú tu také tie veľké makroekonomické zmeny, sú tu nejaké demografické zmeny, vôbec zmeny na trhu práce, technologické zmeny ako AI a niečo ide pomaly a treba sa tomu neustále ako keby na to sa adaptovať. Potom sú tu tie... povedal by som, že mikroekonomika, že zrazu odíde veľký klient, tak na to musíme veľmi. Takže je to podľa mňa, že surviving of the fittest na konci dňa, taký darwinizmus trošku v ekonomii a v ekonomike, že jednoducho stále sa prispôsobovať, stále reagovať na to, čo je nové a zapracovať to, aby sme vedeli byť aj kreatívne, aj biznisovo zdraví. Ja som skôr myslela tak, že či pripravujete možno nejaké úplne že nové produkty, ktoré si doteraz nerobili. Ja som to tak pochopil vtedy, že, ale tak to je vlastne o tom, že hľadať príležitosti, čo vieme a in-house vymysleť, urobiť, vyprodukovať. Že nemusíme hľadať dodávateľov na tom, možno produkcia, ktorú špeciálne v rámci digitálnych a online kampaní, proste content si vytvárať už sám a tak ďalej, čo sa roky. Dlhé roky sme to vždy outsourcovali a teraz značná časť našich kampaní vzniká interne. Že to je veľmi dôležité podotknúť. Že a to nie len, to nemá len ako keby dopad na nejaké financie, ale aj na promptnosť a reakciu proste voči ako nejakému servisu ku klientovi. Čiže hľadáme aj my riešenia. Niekedy proste to fungovalo, že ste ako agentúra nakupovali médiá a produkovali tlač, neviem čo všetko. Dnes je to všetko odstrihnuté, máte kreativitu, musíte hľadať proste ďalšie príležitosti, kde sa dá proste využiť ten potenciál, ktorý máte in-house. Je cestou k tej vyššej produktivite alebo vyššej efektivite umelá inteligencia? Do istej miery áno, zatiaľ, ale učíme sa ju všetci. A teraz sme sa vlastne bavili, že to
to nie je, že máme AI a proste už sa to začne robiť samé. Proste opäť tam musíte nájsť ľudí, alebo musíme tam nájsť ľudí, ktorí to ukážu, ako sa s tým pracuje a proste urýchľuje to prácu, naozaj to urýchľuje prácu, ale my sa s tým musíme vedieť naučiť pracovať. Aby sme to proste smerovali tam, kde nám to naozaj zefektívni tú robotu úplne. Ono to zefektívňuje robotu, ale generuje to ďalšiu a ďalšiu robotu. Tak. Ja mám pocit, že s príchodom AI máme ešte viac tej roboty, proste, lebo niektoré tie veci vieme dodať rýchlejšie a tým pádom tie timingy sú ešte... Urobíme viacej, alebo robíme kvalitnejšie. Áno. To máme dve možnosti. Čo... Bavíte sa s klientmi napríklad o tom, že máme tu síce AI, že klient možno hovorí, že vie to robiť cez AI, tak by to malo byť lacnejšie, že nejak inak treba nastaviť tie vzťahy alebo tú cenotvorbu? No, to bola veľká téma, ktorú sme sa teraz bavili. Autorské práva na to neexistujú zatiaľ, ale tam je dôležité hlavne tým klientom vysvetliť, že sa to nerobí samé. Že za tým je stále ten človek, ktorý to celé musí sprocesovať a navigovať k tomu výsledku, ktorý je akože požadovaný. A tá cesta, kým to naozaj ešte nevieme úplne ovládať, a druhá vec, sa to mení každý deň, každú hodinu sa to vyvíja, v podstate rýchlejšie, ako sa to učíme, tak to nie je úplne easy a ten čas, tak ako Jaro hovoril, že on nám to niečo urýchľuje, ale stojí nás to veľa energie. Čiže zatiaľ nevidím, aby ma klient platil menej, pretože mám AI. Proste nefunguje to takto. No, ale nad tým všetkým, o čom sa tu bavíme, vždy ja mám pocit, že je taká jedna veľká umbrella a to je nápad. Že to je tá idea. Že to je vždy asi bude našim predmetom podnikania a na tom si budeme zakladať a to sa budeme snažiť deliverovať klientom, že pozrite sa, na viedenskej ceste, tam nájdete tú ideu, ktorú inde nedostanete. Takže to je to, čo sa to potom všetko ďalej odvíja. AI nie je zatiaľ asi o tom, že vám dá nápad. Ono vám to proste zrýchli ten proces, nejakú chvíľu vás to prekvapí, pretože vám to vygeneruje niečo, čo ste si nevedeli ani vy sami predstaviť, ale neviem, či to je to, čo ten klient chcel. Takže proste ten nápad, a to, jak som na začiatku hovoril, že DNA agentúry je vždy kreativita a tie nápady, tak to zatiaľ ostane. Napriek tomu, že tá AI vlastne žije z našich nápadov všetkých. Tak uvidíme dokedy. Tak uvidíme dokedy, sa to mení asi každý deň a prichádzajú nové a nové témy a vyzerá to tak, že bude sa to musieť nejako aj legislatívne upratať, lebo je v tom zatiaľ taký bordel celkom. No. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia Stratégií. Ešte raz gratulujem agentúre roka. Uvidíme, ako to bude na budúci rok. Prajeme všetkým. Či obhájite. Prajeme aj sebe. Máme to v KPIs, takže... Máte to v KPIs, už to máte napísané. Bavíme sa o tom na každom brainstorme. Ako tie bubliny 2 urobíme. Ako tie bubliny 2 a čo keď nezískate tú agentúru roka, že čo sa stane? Tak sa nič nestane. To bude prúsa. Napríklad Jaro povedal, teda napísal si na LinkedIne, že na tomto ocenení v skutočnosti nezáleží. To si myslel vážne? Tak vytrhla si to z kontextu. Áno. Nie, samozrejme, my sa z toho ocenenia tešíme, ale písal som zároveň aj to, že na čom záleží je to, aby tí ľudia boli šťastní. A mám v tejto chvíli pocit, že nehovorím, že každý deň, ale že väčšinu tých pracovných dní sú ľudia v našom okolí, v tej agentúre šťastní a spokojní. To je taký, by som bol taký fenomén, ale pre kreatívnych ľudí. Že peniaze za ich prácu sú veľmi dôležité, ale úspech a ocenenie ich práce a zmysluplnosť. Aj zmysluplnosť, samozrejme, je brutálne energie na nezaplatenie. Áno. Rozmýra si, že prečo to je? Je to preto, lebo toľko ich nápadov končí v koši? Nie. Pretože kreatívci sú tak nastavení. Proste oni sú nastavení na teda viac ako poviem, normálnych ľudia. Ego je strašne nazvem vysoké a strašne potrebujú tú dobíjanie. Nie, takto, prešiel som si tým aj ja. 13-14 rokov som bol kreatívny riaditeľ a viem proste, že každý jeden úspech, bože, to bolo proste ako keď Dracula sa napije krvi. Ale časom som pochopil, že to nie je až také dôležité. Neskončil ten rozhovor? Nie je to také dôležité. Že proste
Všetko je tak, ako má byť. Ale je to príjemné. Čo ja vnímam ale je to hlavne závislosť. To je ten problém, že to je závislosť. No, čo ja vnímam že potrebujú tí kreatívci cítiť taký pocit zmysluplnosti, že to, čo robím, má zmysel. To, čo robím, nehambím sa to zdieľať s mojou rodinou, s mojimi blízkymi a tým a potom potlapkajú po pleci a povedia wow, to je niečo úžasné. A toto je pocit, ktorý je na nezaplatenie a toto je pocit, ktorý kreatívec nedosiahne v každej agentúre. Niektorých dosiahne a to je to, čo definuje potom to šťastie. Ale je to o tvorivosti a tá tvorivosť, vy do toho dáte strašne veľa osobného v rámci tvorby alebo kreovania a vlastne je to ocenenie tej vašej osobnosti doslova za tú kreatívnu prácu. Čiže je to také iné ako proste možno fyzicky niečo urobiť. Je to také zvláštne, neviem to ani pomenovať, ale tí kreatívci sú veľmi vďační za to ocenenie za ich prácu, to uznanie. A je to napriek tomu, alebo práve preto, že drvivá väčšina verejnosti si myslí, že reklama je úplne zbytočná, škodlivá, alebo ich to aspoň, že absolútne nezaujíma. Ale ja mám pocit, že drvivá väčšina spoločnosti má pravdu, lebo oni vidia ten 98% šitu, ktorý sa tvorí a produkuje a ktorý je v mediálnom priestore a on tam naozaj je a boli by sme naivní, keby sme tvrdili, že to tak nie je. A áno, možno niekto si povie, že na tom klinci sa už strašne veľa klincov rozdalo a veľa kampaní sa ocenilo, ale to je stále len promile toho, čo tu vzniká a čo na nás dennodenne útočí. A keby išli do kina, tak by možno videli 3-minútový spot s Táňou Pauhofovou, však áno, ktorý je veľmi pekný. Dokonca 4 minútový. Pardon, prepáč. Odpúšťam ti. Ale bubliny mali 2 minúty a aj tak ľudia chceli, aby išli dlhšie, takže... Áno, to je niekedy paradox, že Tak ja neviem, my s tou Táňou Pauhofovou, my keď sme to už pozerali na poslednom hodnotení, tak už sme tak rozmýšľali, že či naozaj, či ešte. Má to iný rozmer v kine ako v zasadačke stratégii, musím uznať. Že sedel som tam aj ja, aj na mňa to už bolo dlho. V kine to bolo iné. Chápem, že tí ľudia majú pocit, špeciálne teraz pri majstrovstvách v hokeji, keď ti počas hokeja ide 30-40 krát proste azuritko, tak ako... Azuritko, ten už dlho nešiel. Chodí, stále chodí. Azuritko zás? Strašné. A to obrazne povedané. Ja tam vidím sami Kauflandnike, Tipsport. Ale že je to prerušované hrozne často tými reklamami, čiže tí ľudia proste... Koho by to nenaštvalo? Aj nás to štve, pochopiteľne. Ale tak zasa naša práca je jedinečná na svete, bez ktorej by tu svet neprežil. Je potrebná, robíme ju najlepšie, ako vieme a Netreba sa prežívať. Čak. Netreba sa prežívať, presne tak. Ďakujem veľmi pekne, že ste tu boli. Rastio Uličný, Kamil Charvat, Jarovík z agentúry Roka MUV Sači & Sači. Čaute. Ďakujeme a pekný deň. Ďakujeme za pozvanie.